Keď sa narodil Ježiš, do jeho krajiny prišli traja mudrci a pýtali sa: Kde je ten novonarodený židovský kráľ? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Herodes im povedal: Keď ho nájdete, oznámte mi, kde je, aby som sa mu aj ja šiel pokloniť. V skutočnosti sa mu nechcel ísť pokloniť. Chcel ho dať zahubiť, pretože sa bál, že Ježiš ho vystrieda na kráľovskom tróne. Traja mudrci, vedení hviezdou, v Betleheme našli Ježiša. A keď vo sne od anjela dostali pokyn, aby sa nevracali k Herodesovi, inou cestou sa vrátili do svojej krajiny. Po ich odchode sa aj Jozefovi vo sne zjavil anjel a povedal: Vstaň, vezmi so sebou dieťa i jeho matku. Ujdi do Egypta a zostaň tam, kým ti nedám vedieť, lebo ste v nebezpečenstve. On vstal, vzal za noci Ježiša i pannu Máriu a odišiel do Egypta. Tam zostali až do Herodesovej smrti. Zlomyselnosť je to, keď nevieme iným dopriať niečo dobré, alebo sme škodoradostní, ak sa im deje niečo zlé. Vzniká napríklad zo závisti, alebo strachu, že nás niekto v niečom predbehne. Dokáže rýchlo prerásť do zlorečenia, keď slovami prajeme niečo zlé. Keď nám niekto ublíži, je veľmi ťažké nevrátiť mu to, či už prianím zlého alebo zlým skutkom. Lenže čo nás učil Pán Ježiš? Presný opak. Odpúšťať a mať rád aj tých, ktorí nám ublížili. Od nenávistných slov je len krôčik k nenávistným skutkom. Preto by sme sa mali usilovať zlomyselnosť vykoreniť z nášho srdca hneď, ako postrehneme nejakú zlú myšlienku či prianie svojmu blížnemu.